Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Budeme sa rozprávať o oblečení. Žltá. Yellow. I want a yellow table. Chcem žltý stôl. Ružová. Pink. His. His. Jeho. I love my pink glasses. Milujem svoje ružové okuliare. Is this her wallet? Je toto jej peňaženka? Her son needs new shoes. Jej syn. Her. Son. Potrebuje. Needs. Nové topánky. New shoes. Is this coat too long? Je tento kabát príliš dlhý? My pants are too short. Moje nohavice sú príliš krátke. Your husband looks tired. Tvoj manžel vyzerá byť unavený. This parrot looks strange. Tento papagáj. This parrot vyzerá looks zvláštne. Strange. This new book looks interesting. Táto nová kniha vyzerá zaujímavo. Tom has beautiful expensive shoes. Tom má pekné drahé topánky. This white dress is very expensive. Tieto biele šaty sú veľmi drahé. Yes, your sweaters are interesting. Áno, tvoje svetre sú zaujímavé. Chcem žltý stôl. I want a yellow table. Tieto žlté nohavice sú príliš drahé. These yellow pants are too expensive.